Čauko Juraj. Ahoj Lenka. Ahoj. Ahoj Nika. Tak dneska tu máme Juraja. A Juraj je výkonný riaditeľ Penta Real Estate na Slovensku a riadi teda realitnú divíziu. A dneska sa s ním budeme rozprávať o ikonickom projekte Skypark, ktorý vyrastá v Bratislave. Dobre Juraj, tak ty koľko už v Pente pracuješ? 11 rokov za chvíľku. A na Skyparku si začal pracovať kedy? No v podstate to bolo takmer pred tými 11 rokmi, keď som nastúpil ešte ako brigádnik. A vtedy sme vlastne, myslím, nie som si istý, či už bola ukončená súťaž, alebo sa len dokončovala. Ale vlastne jednou z mojich prvých úloh bolo pracovať na nejakej vyhodnocovacej matici toho projektu, na základe ktorého sa potom určovali nejaké kritériá pre výber víťaza. Takže to bol taká lastovička prvá, z ktorou som prišiel do styku, keď som nastúpil do firmy. A vedela Penta, že chce na tomto území stavať projekt typu Skypark, alebo to bolo otvorené a v podstate ste hľadali riešenia pre akýkoľvek rezidenčný projekt? To bolo pomerne zaujímavé, lebo bola to medzinárodná dvojkolová súťaž s tým, že prvé kolo bolo otvorené a druhé kolo bolo potom zúžené a vyzvané. Vysvetlím, čo to znamená. V podstate do prvého kola sa mohla prihlásiť úplne ktokoľvek na celom svete. Bolo to teda s cieľom získať čo najväčšie množstvo nejakých zaujímavých nápadov. Tam sa prihlásili naozaj desiatky ateliérov od, by som povedal, takých naivných návrhov až po naozaj veľmi kvalitné návrhy. A práve zaujímavosť je tá, že v rámci toho prvého kola sa zapojilo štúdio Zahi Hadid, aj keď oni teda neboli pozvaní, že sa zapojili normálne, takže si to prečítali na internete. Čiže normálne našli ako keby inzerát, hej? Áno, tak nejak, že na inzerát sa zapojili. A v rámci druhého kola potom postúpilo nejaké pemzum tých návrhov z toho prvého kola, plus nejaké vyzvané ateliéry, ktoré boli pozvané do toho druhého kola. No a z toho sa potom robilo vyhodnotenie tej súťaže. Tá súťaž riešila územie, ktoré celkom nezodpovedá kontúram finálneho Skyparku. Riešilo sa nejaké riešené územie, ktoré sa malo možno dokupovať. V čase sa to niečo sa kúpilo, niečo sa nekúpilo, ale bola to pomerne veľká súťaž, ktorá teda ponímala celý tento urbanistický blok. Pričom to bolo od začiatku koncipované ako zmiešané územie bývania, kancelárii, nejakého drobného retailu. Takže to bývanie, ja by som klamal, ale myslím si, že bolo tak 3-2 v tom zastúpení v tej úvodnej súťaži. Mm-hmm. Takže nebolo to so zameraním na byty, bola to tá naozaj zmiešaná zóna. A Zaha bola favorit od začiatku? To si ja nepamätám, lebo som nebol súčasťou toho výberu. Takže by som klamal, keby som hovoril, že či bol niekto alebo nebol favorit v tom okamžite. Myslím si, že nie, pretože bola tam porota s nejakým odborným zastúpením a to vyhodnocovanie bolo naozaj na základe desiatok rôznych kritérií, ktoré sa bodovali. Hej. A z toho vzýšiel ten najlepší návrh. Hej. Ten návrh Zahy bol asi taký najviac wow na prvý pohľad. Na druhú stranu bolo tam množstvo iných návrhov, ktoré boli veľmi také kreatívne, mali také out of the box taký ten out of the box pohľad na to územie. A nemyslím si, že tam bol jednoznačný favorit, ktorý všetci členovia poroty sa zhodli, že wow, toto je ono, toto chceme robiť. Keď už si spomenul členov tej poroty, tak kto vlastne bol v porote a kto rozhodoval vlastne o tom, že ktorý návrh bude najlepší? To si fakt nepamätám. Nie. Ale bol tam, myslím, že tam bol pán Gero ako urbanista. To potom vystrihnite, ak sa mýlim. Mm-hmm. A určite tam bol, myslím, že tam bol aj zástupca hlavného mesta a potom samozrejme za investora, ale klamal by som, môžeme to potom pozrieť. Ako prebiehajú súťaže dnes? Kto je v porote? To závisí od toho, že či sa nejaká súťaž robí. Hej. Sú projekty, ktoré sú, povedal by som, jednoduchšie a tam sa v princípe niekedy je to úplne, že poznáš to územie, vieš, čo tam chceš, nemáš niekedy čas na nejakú väčšiu súťaž, tak sa ide priamým zadaním, že poznáš ateliér, ktorý to územie pozná, možno tam už nejaký projekt realizoval a vieš, že to je ateliér, ktorý ťa pozná ako developera a vie s tebou pracovať, tak tedy niekedy sa ide priamým zadaním. Ako náhle je, čím je to územie náročnejšie a potrebuješ preskúmať viacej variant toho, ako v tom území s tou hmotou pracovať, ako pracovať s nejakým urbanizmom, funkčným rozložením,
tak je relevantnejšie organizovať tú architektonickú súťaž. Vtedy väčšinou to robíme tak, že kolegovia, ktorí to majú na starosti, urobia nejaký long list, nejaký short list, pozhovárajú sa s tými ateliérmi, pozvú ich do súťaže. No a následne to vyberá nejaká porota, ktorú skladáme my. Väčšinou je to tak nastavené, že tá porota má zloženie 3-2, pričom dvaja sú zástupcovia investora a traja sú v podstate nezávislí členovia, ktorých tam prizývame. Vždy je to niekto, kto je buď architekt, alebo urbanista, alebo nejaký odborník v oblasti. Takže snažíme sa tam za každým pozývať relevantných nezaujatých odborníkov. OK, tak ja sa možno vrátim ešte k samotnému Skyparku. Tí, ktorí nevedia, tak vlastne súčasťou projektu a teda územia je aj Národná kultúrna pamiatka Jurkovičova tepláreň. Ako sme sa popasovali s týmto? Bolo súčasťou zadania od začiatku to, že budova bude musieť byť zachovaná a budeme ju musieť nejakým spôsobom zreštaurovať? Alebo čo sme plánovali vlastne s Jurkovičovou teplárňou v rámci Skyparku? Bolo to predmetom riešenia tých projektov, hoci vtedy sa tam riešila, myslím si, že väčšina návrhov tam riešila nejakú prístavbu alebo nadstavbu tej teplárne. A čo potom sa z pamiatkového hľadiska ukázalo, že nie je možné, že tá budova, keď by obnovovaná, tak by mala byť obnovená toho čistého stavu, lebo aj možno si niektorí pamätajú, že k tej teplárni boli pristavené rôzne appendixy, ktoré sa búrali a tie sa nebúrali preto, že by sme to bola nejaká pamiatková hodnota a my sme to nahulváto zbúrali, ale práve kvôli tomu, že to boli také tie prílepky, ktoré zatieňovali tú pôvodnú historickú podstatu tej teplárne. Takže to bolo všetko odstránené, zbúrané a teplárne bola vrátená do toho zvonku, do toho pôvodného stavu, akom bola navrhnutá. No a samozrejme, bolo to predmetom tej súťaže, boli tam rôzne návrhy od nejakého kultúrneho centra cez nejakú galériu a podobne. A náš názor na tú teplárňu, čo by tam mala byť, sa kreovala niekoľko rokov. Hej. Že dlho to bolo o tom, že ideme zakonzervovať ten plášť a poďme sa baviť, čo bude vo vnútri. Až napokon sme urobili rozhodnutie pred niekoľkými rokmi, ktoré viedlo k tej súčasnej podobe teplárne, kedy sme si pripravili nejaké zadanie a spracovali ho. A teda v súčasnosti sa uvažuje s tým, že na väčšine plochy tej teplárne bude coworkingové centrum, ktoré budeme prevádzkovať my pod našou vlastnou značkou Base. Na časti bude reštaurácia, na časti bude kaviareň s nejakým multifunkčným priestorom, kde sa dajú organizovať nejaké prednášky, nejaké konferencie. A plus teda tam bude aj dot gallery, kaviarensko-galerijný koncept, takže je to taká zmiešaná funkcia. A možno bude niekoho zaujímať, že prečo tam nie je galéria, že to by bolo pekné, keby v takom priestore bola galéria. No odpoveď je taká, že sme analyzovali dlho aj tento business case, boli sme dokonca v úzkom kontakte s jedným z najväčších svetových vlastníkov zbierky Andyho Warhola a analyzovali sme, že či by to mohlo fungovať a výsledok bol taký, že v podstate takáto funkcia by si vyžadovala v podstate niekoľko 100-tisícovú dotáciu každý rok, aby mohla fungovať. A myslím si, že teraz, keby sme prišli na, ja neviem, ministerstvo kultúry a povedali, že tu chceme spraviť galériu a poďte dotovať každý rok 100 000 eur, tak by asi to nebolo nejaká účelná diskusia. Takže sme si povedali, že tam chceme mať nejakú živú funkciu, ktorá bude samoudržateľná a ktorá bude, v podstate my na tom nezarábame. Že nám záleží na tom, aby to bol živý priestor, ktorý bude prístupný všetkým Bratislavčanom a keď to bude de facto na nule, tak je to dobrý výsledok. Juro je super respondent, lebo si položil otázku a zároveň si na nej odpovedal, takže ďakujeme. Hej, lebo to je veľmi častá otázka od všetkých našich fanúšikov na sociálnych sieťach. A ešte sa vrátim k tým kanceláriám. Ty si spomínal, že ten pomer bytov ku kanceláriám, tam neviem, či bol vyšší, nižší, ale bolo to cca vyrovnané. Prečo? Ten koncept sa vlastne zmenil. Dnes tu máme zatiaľ iba jednu kancelárskú budovu, ak nerá tam teraz coworkingové priestory v teplárni, pribudne ďalšia, ale prečo sa ten pomer zmenil? No on sa nezmenil podľa mňa, lebo ten pomer je daný viac menej územným plánom. Hej. Takže ten pomer je dodržaný, ono sa možno javí, že tých bytov je viacej, ale tá hrubá užitková plocha, keď si zoberieme, že všetky tri rezidenčné veže majú dohromady, neviem, odhadujem to na nejakých 70 000 metrov štvorcových hrubej podlažnej plochy, tak to de facto zodpoveda dvom kancelárskym budovám, ktoré tu vyrastú. Takže ten pomer
bude jednak jedné, možno jemne v prospech bytov, ale je to dané teda tým územným plánom, ktorý tu má nejaký, pardon, pribudne ešte štvrtá veža, ale zodpovedal to cca tomu pomeru 3:2, možno, ja neviem, opačne 5:3, neviem. Je to jemne v prospech bytov, nie je to zásadné. A aj tá logika toho územia je podľa mňa veľmi dobre z tohto pohľadu nastavená, lebo je to naozaj zmiešané územie, ktoré je stále živé. Že to nie je nejaká iba kancelárska zóna, alebo iba rezidenčná. Že je kancelárska, ktorá je živá od 9. do 5. a medzi 5. a 9. ráno je mŕtva. A naopak rezidenčná, ktorá je živá cez víkendy iba a 5. večer. Že tu je to naozaj taký pekný mix, že ten park je stále niekým využívaný. Že cez deň sú to ľudia, ktorí pracujú v kancelárskych budovách a večer sú to obyvateľia našich budov z okolia a Bratislavčania, ktorí tu chodia sa hrať na detské ihrisko, chodia sem kočikovať, chodia do reštaurácie, do kaviarne. Takže si myslím, že to je naozaj z tohto pohľadu optimálny mix pre územie. Som rada, že si spomenul park. Ten tiež navrhovala Zaha, alebo ako sme sa popasovali vlastne s týmito verejnými priestormi? Na tom parku sa vystriedalo viacero architektov. Povedal by som to tak, že tie hlavné kontúry, tú organickú dynamiku toho parku navrhovali v ateliéri Zaha Hadid. Potom následne sme spolupracovali s viacerými ďalšími odborníkmi, s špecializovanými krajinnými architektmi Townsend, dúfam, že som to dobre vyslovil, pričom sa na tom na projekte podiela nejakým spôsobom BKD Igor Marko a potom špecialisti na sadovky, takže to bolo naozaj pomerne veľký pemzum tých odborníkov, plus teda samozrejme generálny projektant projektu, ktorý vo finále tú výkresovú dokumentáciu produkoval. Teraz k dnešnému dňu stoja vlastne 3 rezidenčné veže, tepláreň je zrekonštruovaná a Skypark Office. A ako posledná bude vo výstavbe Skypark Tower, kancelárska budova. Ale pokiaľ viem, tak v minulosti vlastne sa uvažovalo, že to bude ako prvá budova. Uh-huh. Čo sa zmenilo? Respektíve prečo vtedy bola prvá a na konci dňa bude postavená ako posledná? No pretože v roku 2010 na Slovensko dopadla hospodárska kríza, ktorá bola spôsobená v podstate bublinou na realitnom trhu. A ako prvé túto krízu pocítili práve obytné nehnuteľnosti. V podstate tá bublina splásla všade v Európe, splásla na Slovensku. A ceny bytov skokovo klesli. Takže pri daných cenách, tak ako boli v roku 2010-2011, v podstate nebolo možné túto architektúru postaviť. To by bol projekt, ktorý by bol od prvého dňa v strate. Paradoxne v tom čase nastal odliv kancelárskych shared service centier zo západnej Európy do strednej Európy. Také tie, by som povedal, že back office centra, účtovné centra, call centra, nejaké centra technické podpory, ktoré z krajín s drahšou pracovnou silou migrovali do krajín s lacnejšou pracovnou silou a časť z týchto firiem práve išla na Slovensko, takže kancelárie paradoxne počas tých rokov 2010-2011 na Slovensku zažívali, nechcem povedať, že boom, to je možno prísilné slovo, ale darilo sa im lepšie. Takže z tohto titulu sa javilo ako logické začať práve s tou kancelárskou budovou, s tou výškovou. V čase, kedy sme ju práve mali nejakým spôsobom nakreslenú, tak začala tá kríza doliehať aj na kancelárske priestory. Takže sa potom to poradie nejakým spôsobom vymenilo. Uh-huh. A teraz, keď zoberieš do úvahy koronakrízu, ktorú tu máme možno, že už rok a pol, je v súčasnej dobe výhodné vôbec začať stavať kancelársku budovu? Uh-huh. To je dobrá otázka. V prvom rade si treba uvedomiť, že toto je budova, ktorá je pomerne náročná. Je už len to, koľko má podzemných podlaží. Tu ideme v podstate kvázi 4,5 podzemného podlažia pod zem. Takže tam bude trvať 3/4 roka, len kým sa vyhrabeme zo zeme. Kým dokončíme tú budovu, tak to potrvá, typujem, tak 4 roky, odkedy zakopneme do zeme. Som presvedčený, že táto korona kríza je de facto pomerne krátkodobá z hľadiska vplyvu na kancelárie. Samozrejme, boli sme rok doma. Časť zamestnancov bola najprv nadšená z fungovania doma, časť je možno doteraz, ale veľká časť firiem, hlavne tam, kde je potrebná interakcia medzi týmami,
som presvedčený o tom, že to nefunguje. Keď máte nových ľudí, ktorých naberáte do firmy, ktorí v živote nevideli svojich kolegov a zrazu majú s nimi komunikovať, pre nich sú to cudzí ľudia de facto, s ktorými nezdieľajú žiadne nič spoločné, ako to, že majú rovnakú e-mailovú adresu. Takže som presvedčený, že tak ako nastal rýchly v úvodzovkách útrum v kanceláriách, tak nastane aj rýchly návrat do kancelária. Myslím si, že to oživenie už zažívame teraz. Ale ako som povedal, som presvedčený, že kým tú budovu dostávame, teda 4 roky od teraz, alebo odkedy začneme kopať, tak bude po koronakríze a keď nebude, tak máme oveľa väčší problém. Takže začiatok výstavby je naplánovaný na kedy? No, trošku predbieham, ale myslím si, že koncom tohto roka na jeseň, možno v zime, začneme kopať. Tak súčasťou projektu a teda tej druhej fázy je ešte vlastne posledná z rezidenčných veží, takže staviame štvrtú. Kedy by mala byť hotová a ako to ty vidíš vlastne s nejakou cenovou politikou bytov momentálne, lebo sú teraz také odozvy, že vlastne ten trh je šialený a že tie ceny vlastne sú veľmi vysoké. No, teraz som odborí, lebo presne harmonogram si nepamätám, ale myslím si, že to je opäť približne 4 roky necelé. Takže kopeme, betonujeme, momentálne sa betonuje strop nad prvým podzemným podlažím v nejakej časti. A čo sa týka cien bytov, tak to je náročná otázka. Bratislava je špecifická v tom, že to hlavné mesto samozrejme. A je tu jednoducho nepomer medzi ponukou a dopytom. Ten počet nových bytov je veľmi nízky, zároveň je tu, funguje tu nejaká prirodzená migrácia do Bratislavy. Ľudia sem chodia za prácu, ľudia sem chodia študovať, po škole si tu zakladajú nejaké, hľadajú svoje prvé bývanie, zakladajú rodiny. A povoľovací proces na Slovensku je extrémne komplikovaný. V Bratislave je to obzvlášť zložitejšie. Ten územný plán je tu naozaj zastaralý, neflexibilný. A teraz nehovorím, že územný plán sa má ohýbať podľa potrieb developerov, ale jednoducho ten územný plán je úplne zlý. A to vedie k tomu, že je tu naozaj nedostatok pozemkov vhodných pre bytovú výstavbu, čo bohužiaľ predražuje tie nehnuteľnosti. Neobávame sa, že by sme nevypredali byty štvrtej veži? No toho sa nebojím, samozrejme, keďže ten nepomer je tu veľmi, veľmi veľký. Predávame veľmi pomaly. Predávame pomaly na schvál. A v podstate k dnešnému dňu je štvrtina bytov predaná. A to sme de facto, hovorím, len začali stavať. Keď sa dostaneme ešte späť k výstavbe projektu, čo bolo najnáročnejšie? Beriem tak, že Skyperk je naozaj veľký projekt, asi veľa dodávateľov s ním nemá skúsenosti. Tak čo považuješ, že boli také milníky, ktoré sme museli prekonať, aby tá výstavba išla hladko? No, žiadna výstavba nejde hladko a túto obzvlášť bolo samozrejme náročné. Na Slovensku sa doteraz nerobilo taký rozsiahly projekt, ktorý by sa dokončoval, odovzdával naraz v porovnateľnej technickej komplexnosti, ako je Skyperk. Skyperk je naozaj technologický, veľmi pokroková budova. Je to budova, ktorá má kompletnú vzduchotechniku, nútené vetranie, chytrú klimatizáciu, vykurovanie, chladenie v každom jednom byte. Nefunguje to tak, že niekto si potom domontuje klimatizáciu niekde na balkón a ovláda si ďalkovým ovládaním. Jednoducho to je to naozaj všetko integrované. Takže z tohto pohľadu to bol naozaj technicky náročný projekt a umocnené tým, že sa dokončovalo de facto 800 bytov naraz. Čo znamená, že v tej špičke tu behalo po stavbe 1000 robotníkov, de facto v troch výťahových jadrách. A s ohľadom na množstvo klientských zmien, to bolo naozaj extrémne náročné koordinačne, že veľmi veľa procesov sa robilo opakovane. V malom projekte si viete ustrážiť to, že do bytu ide najprv omietkár, potom tam ide tam robotník, ktorý pracuje na kúpeľni, nakoniec tam príde podlahár, potom ten, kto robí dvere a po každom jednom si skontrolujete, v akom stave ten byt nechal. Tuto bolo veľmi náročné a občas sa to bohužiaľ vzhľadom na čas a klientské zmeny, ktoré klienti robili niekedy ešte po tých termínoch, nedalo 100% skoordinovať a museli sme tu bohužiaľ veľa procesov opakovať. Takže toto bolo také najväčšie ponaučenie z tohto projektu, že možno
5%, by som povedal, zanedbanej logistiky, ktorá by sa na inom projekte s prehľadom zvládla, to spôsobilo 90% problémov. Takže z tohto pohľadu naozaj tá koordinácia veľkého množstva robotníkov a extrémne veľkého množstva firiem na technologicky tak náročnom projektu takéhoto rozsahu bol naozaj záhul a klobúk dole pred kolegami. Keby si si mal tipnúť hrubým odhadom, tak koľko ľudí z Pentarily State pracovalo na projekte Skypark? Ťažká otázka. Neviem, čo to, bavíme sa iba o bytoch a o kanceláriách, ale za tých 10 rokov veľa kolegov aj vymenilo, že mnohí, ktorí začínali na tom projekte, tak už nás nepracujú. Naopak, mnohí skočili do rozbehnutého vlaku. Keby som si mal tipnúť, koľko ľudí zabrdlo do tohto projektu, typu, že na ňom pracovali aspoň niekoľko mesiacov, tak by som odhadol, že tak 50 sa na tom projekte vystriedalo. Typol by som, že tak 50 ľudí v Bratislave môže povedať, že pracoval som na tomto projekte. Za Pentu. Za Pentu, tak. A ako sa inak dá, ešte poviem k tej náročnosti tej výstavby, spravili by sme to teraz inak? Že je riešením, ja neviem, ísť postupne po vežiach, čo predpokladám, že je finančne takže náročnejšie, alebo ako inak by sa to dalo urobiť, aby nevznikali možno nejaké chyby? No to je dobrá otázka. Z dokonalosti sme sa o tom pred chvíľkou s dvoma kolegami 2 hodiny sme to riešili, ako tomu zabraniť. 100% sa to nedá. Jednoducho je to stavba, je to doteraz. Žijeme v 21. storočí a máme smartfóny, ktoré by pred 25 rokmi boli ako zo sci-fi filmu. A napriek tomu stavba stále funguje v podstate primitívnymi metodami. Teraz nemyslím tie technológie zabudované, ale tie procesy, že tu beha niekto s fúrikom v vôdzovkách a s kýblikom a tá manuálna práca je tu naozaj veľmi veľká. Že veci, ktoré sú donesené z továrne v vôdzovkách s milimetrovou presnosťou je pomerne málo. Takže toto je prvý faktor, že stavba je inherentne neefektívna. Dokonca je o tom taká zaujímavá štúdia, som to kedy si čítal, že stavebný priemysel je najmenej efektívny zo všetkých priemyslov na svete. Že ten, kto to vyrieši, že ako zle skokovo zvýšiť efektivitu v stavebníctve, tak sa stane miliardárom okamžite. A môže rozmýšľať Juraj. Hej, no, mám dobrý námet na dlhé letné večery. Bože, ste na niečo prišli na tom meetingu. No, a teraz pri takejto veľkej stavbe máš viacero možností. Buď to rozložíš v čase, že nebudeš dokončovať 3 veže naraz, čo je samozrejme ti násobne zjednoduší logistiku. Pre veľký problém napríklad s dodávateľmi. Máš málo dodávateľov, ktorí sú schopní zvládnuť takú veľkú zákazku. To sa jednoducho nedá. Keď pustíš niekde 3 firmy, aby robili to isté, tak ti narastie komplexita kvadraticky, hej, toho manažmentu. No a kľúčové je veľmi zodpovedne riadiť proces dokončovania tých bytov a klientských zmien. Jednoducho musí to byť po podlažiach vyslovene, pustíme tretie podlažie, uzatvárajú sa klientské zmeny v nejakom termíne, potom štvrté, piaté a už žiadne možné zmeny nie sú spätne. Hej. Samozrejme úplne ideálne by bolo dokončovať tie byty v jednotnom štandarde, všetky rovnako, to samozrejme úplne by asi klienti neboli nadšení, že všetci majú rovnaké byty. Takže tomu sa asi zabrániť tým klientským zmenám celkom nedá. Ale toto bol najväčší, by som povedal, záhul na tú logistiku. Boli aj nejaké ustrelené klientské požiadavky? V zmysle, že sme sa chytali za hlavu, že bože, čo tí ľudia chcú do bytu? To neviem, pretože v podstate to spracovanie, tú technickú, technické spracovanie klientských zmien robila externá firma. My sme potom zabezpečovali to, že tie klientské zmeny sa zrealizujú. Ale nemyslím si, že tam boli nejaké úplné výstrelky, pretože samozrejme tam boli limity, hej, že teraz keby niekto prišiel a povedal, že ja chcem mať v strede bytu jacuzzi, tak to sa asi nedá, hej, alebo že si dorobí schodisko medzi dvoma bytmi, ktoré kúpil nad sebou, to tiež nie je možné, takže nejaké limity tam jednoznačne boli, takže neviem o nejakých úplných výstrelkoch. Ale klienti majú niekedy zaujímavé otázky alebo požiadavky, vieš spomenúť na nejakú príhodu s klientami? No, náš zákazník, náš pán, takže nechcem očierňovať alebo akože sa nikoho dotknúť. Rozmýšľam, že či ma niečo také uletené napadne. Neviem. Aj v Košiciach? Ale to nebolo klientská zmena, to bola taká
taká príhoda, kedy sa jeden klient, ktorý kupoval byt, pýtal kolegu, že keď niekto v opačnej bytovke z 8. podlažia vyhodí na party flášu, že či môže doletieť až k nemu na druhé podlažie v naprotivnej bytovke na predzáhradku. Takže to bola taká... A vypočítali ste mu to? Ja viem, že niekto to nejak kreslil v AutoCade, že či to je možné. A? Neviem, myslím, že to možné bolo, lebo to zase nebolo tak ďaleko, no ale tak to je mesto. No to bola skôr teda obskúrna otázka. Obskúrnych otázok je určite viacej pri kúpe bytov. Ja som kedysi bol aj predávať byty ako súčasť. Myslím, že každý manažer, tak jak v McDonalde, musí začínať pri pase. Tak ja som si tiež bol skúsiť predaj bytov. A... Nevypražal si hranulky, ale predával si byty. Presne tak, predával som byty. Takže mám to zažité. Ale predtým si ešte iné robil. Tak môžeš možno povedať, že aká bola tvoja cesta až na aktuálnu pozíciu? No ja som začínal ako dievča pre všetko, že som študent architektúry, tak bol som teda študent architektúry, keď som nastupoval do firmy, bolo to medzi 4. a 5. ročníkom. A vlastne na pozícii, ktorú som nastúpil ako trainee, to bola taká univerzálna výpomoc pri zakreslovaní nejakých podkladov pre komerčných klientov, umiestnenie v kancelárskych budovách, takzvané space plany, alebo potom pre zakreslenie pozemkov, pre klientov, ktorí kupovali pozemky na Boroch, nejaká podporná koordinačná činnosť, kreslenie atď. Tým, že v tom čase, keď som nastúpil do firmy, tak sme ani zďaleka neboli taký korporát ako teraz, že na real estate odhadom pracoval tak 25 ľudí, typujem. Tak to bola taká o mnoho rodinnejšia firma, kde v podstate každý robil všetko, teraz to samozrejme zjednodušujem, nie je to celkom tak, ale neboli tam tak úplne jasne vyprofilované jednotlivé pozície. A tak, no postupom času som dostal nejakú seniornejšiu agendu, vlastný projekt, no a pak už jen sama pozitíva sociálnej istoty. Ty si vyštudovaný architekt, ale máš aj nejaké doplnkové biznisové vzdelanie a ako výkonný riaditeľ sa viac menej venuješ biznisu. Nechýba ti tá architektúra? Nechcel by si niekedy len tak začať niečo kresliť? Dobrá otázka. Ja som sa tým viackrát zamýšľal, ale asi ani nie. Že mi to bolo, pre mňa to bolo také prirodzené, že ja som si po roku v Pente odskočil do jedného architektonického ateliéru v Holandsku, kde som strávil myslím, že 4-5 mesiacov a som si skúsil tú architektonickú robotu. A nehovorím, že ma to nebavilo alebo že by ma to nelákalo, určite to je krásna práca, ale tak nejak neviem, prečo ma tie veci ťahalo k tomu biznisu. To bude znieť ako také klišé, ale tým, že v tomto biznise developerskom nastavuješ tie okrajové parametre pre tú architektúru a by som bol, že tak smeruješ tým svojim zadaním, tak je to, nie je to rovnako kreatívny proces z toho umeleckého hľadiska, ale je to de facto takisto si súčasťou toho kreatívneho procesu. Ktoré oddelenia v rámci Penta Real Estate sa podielajú na vzniku akéhokoľvek rezidenčného alebo kancelárskeho projektu? Tých oddelení je veľa. Akože tá firma je samozrejme špecializovaná, už sme pomerne veľká firma. By som povedal, že na začiatku je väčšinou oddelenie tzv. Business developmentu, čo teda oddelenie, ktorého úlohou je vyhľadávanie a potom management tých investícií jednotlivých, ktoré vo finále zodpovedá za to, že niekde ideme zarobiť peniaze. Takže ich úlohou je vyhľadať, toto je pozemok, ktorý je v súlade s našou investičnou stratégiou, poďme ho kúpiť, toto tam chceme stavať atď. Máme oddelenie design developmentu, ktoré zastrešuje tú úvodnú architektonickú súťaž a potom tú koordináciu architektúry. Od tohto oddelenia si po uzavretí architektonickej súťaže preberá agendu oddelenie projektového manažmentu, ktoré má úlohu obstaranie tej projektovej dokumentácie, získanie povolení, konzultáciu toho projektu s internými oddeleniami, ktoré máme, ktoré sú, už by som bol, že špecializovaného charakteru. Máme oddelenie technických špecialistov, ktoré pripomienkujú fasády, statiku, technické zariadenie budov, elektriku a tak ďalej a tak ďalej. Potom máme oddelenie construction managementu, ktoré potom zabezpečuje spolupráci s tým projektovým manažerom samotnú výstavbu projektu. Máme oddelenia obchodnícke, čiže to sales v prípade bytov alebo leasing v prípade kancelárií. A potom máme oddelenie tzv. Správy majetku, asset management, property management, ktoré
ktoré zabezpečuje potom tú prevádzku budov, alebo nejakým spôsobom uvedenie do prevádzky tie rezidenčné nehnuteľnosti. No aby som nezabudol marketingové oddelenie, ktorého úlohou je teda príprava komunikácie s klientmi tej komerčnej. A dúfam, že som na nikoho nezabudol. Akože hovorkyňu si nespomenul, ale nevadí. Ale samozrejme, máme analytikov, máme kontrolérov, všetky také tie back-office funkcie, ale to už je naozaj široký diapazón. Ja inak, keď som nastúpila do firmy, tak si pamätám, že v princípe najpozitívnejšie bol vnímaný ten Skyper, že aj tí ľudia boli pyšní na to, že môžu na takom projekte pracovať. Čím si myslíš, že to je? Rozumiem verejnosti, že verejnosť, ten projekt, on je unikátny, hej, aj kvôli záhe, aj všeobecne, že to územie naozaj pretvoril. Ale interne ja si myslím, že máme aj veľa možno iných zaujímavejších projektov alebo takých, s ktorými sa potrebuješ možno viacej popasovať, aby ti zapadli do toho územia, do okolia. Hej, chápem. Ono, viem, čo chceš povedať. Ono, v podstate ten... nemyslím si ani to tak, že to tak je, že všetci chcú pracovať na Skyparku, lebo podľa mňa to tak naozaj nie je. A ten Skypark je odlišný v tom, že práve odlišný, že nedáť na Slovensku projekt, ktorý by bol v podstate podobný, že si ho dokáže zamediť. Takže, možno nová nemocnica je ešte taká špecifická? No je špecifická, ale určite si ju... je to zameniteľnejšia hmota tej budovy s čímkoľvek iným. Jednoducho budova, ktorá vyzerá ako Skypark na Slovensku, ani v strednej Európe podľa mňa nie je. Takže z tohto pohľadu je to naozaj unikátne. A samozrejme, ja nemám najväčšiu citovú väzbu k projektu Skypark, aj keď je najviac wow. Ja si myslím, že máš kopec iných projektov, ktoré sú veľmi sofistikované a menej ohurujúce. Hej. Ale ten Skypark je taký... No vymenuj, ktoré? Primíte. Ale napríklad však aj Primíte, k tomu sa môžeme dostať, že Skypark je teraz to bude znieť, že idem proti sebe, ale on tak trochu prvoplánovo pekný, hej, že Skypark dokáže zaujať aj ľudí, ktorí nemajú nejaký veľký cit pre estetiku architektonického detailu. No, je tam ten wow efekt v podstate. Hej, presne, je tam ten wow efekt. A potom mám projekty typu Primíte, ktorý sa napríklad stretol s takou negatívnou odozvou časti verejnosti, lebo jej im príde veľmi monotónny, že je taký... Buď to bola, že veľmi pozitívna, alebo veľmi negatívna, hej. Tam nebolo nič medzi. Áno, že to je presne polarizujúci projekt, ktorý si sa ujal u časti Bratislavy pod prezývkou Bagdad, lebo je celý, by som povedal, v takej púštnej hnedej, alebo pieskovej hnedej. Kasárne ešte. Aj kasárne som počul presne. Ale ten projekt je... práve že veľmi sofistikovaný. On možno nevyzerá, alebo pomerne drahý stavebne a má veľmi sofistikované detaily. Hej, že pomerne zložitý tieňací systém, fasádne prvky, ktoré sú tam integrované. Ono nedá sa vypichnúť nejaká taká konkrétna unikátnosť. Ako na Skyparku všetci vidia ten bielý exoskelet. Wow, hej, super. Ale ten projekt Primíte, by som povedal, tak sofistikovane elegantný. Hej, že to je nadčasový projekt, ktorý de facto po dokončení vyzerá tak, ako keby tam už 20 rokov stál. Čo je pre niekoho negatívne, že si povieš, že to je obyčajný bytovka, a zároveň to je veľmi pozitívne, lebo on bude vyzerať rovnako elegantne o ďalších 30 rokov. A až keď človek k nemu príde bližšie, tak vidí takú tú rafinovanosť tých detailov architektonických, že v tom sa ten projekt naozaj odlišuje. Akí architekti navrhovali rezidencie Primíte? To boli, bolo to slovenské architektonické štúdio Architektúra Krušec, a potom spolupráci s lokálnym architektom Válo Sadovský. Na Skyparku on je unikátny, presne ako si spomínal tú fasadu, respektíve ten fejkový exoskelet. Čo sú ešte také unikátne prvky, ktoré podľa teba, nie že iný projekt nemá, ale že je to naozaj také, že sme sa s tým vyhrali? No je to podľa mňa viacej. Ono samozrejme... čo je unikát? Unikát je ten, by som znal, že tvar budovy, to je prvá vec, dobré, akože z oválnych budov je milión, hej, že to není teraz, že wow. To, čo je technicky a konštrukte náročné, bolo práve prechod toho exoskeletu do tej tzv. Čapice na streche, že ako sa zbiehajú všetky tie rebrá, tam je pomerne sofistikovaná ocelová konštrukcia, na ktorú sú tie exoskeletové prvky ukladané. Tie prvky exoskeletu sú, aby som sa k tomu ešte vrátil,
tiež konštrukčne pomerne zložité, pretože je to síce pomerne jednoduchý materiál, je to tzv. GRC, Glass Fiber Reinforced Concrete, betón vystúžený sklenenými vláknami. Nie je to plast, je to betón. Tak, je to betón. Technicky je to betónový kompozit. A ten tým, že tá budova má organický krivkový tvar, ktorý nie je úplne pravidelný, tak ten skelet sa skladá, myslím, že z 300-400 unikátnych kusov. Hej? Že tam nemáte prvok jeden, ktorý sa opakuje dookola. Že tam je veľa unikátnych prvkov, ktoré boli urobené v Dánsku na základe počítačového modelu a potom sa prevážali do Bratislavy a montovali na fasádu. Takže ten samotný exoskelet je pomerne náročný prvok. Že to nie je niečo, čo si dokážete kúpiť v obchode. To je robené na mieru. Dlho bola zrokovaná napríklad farba pohľadových a lukobondových prvkov. To je to oplechovanie budovy. Je to teda kompozitný sendvičový panel s nejakým plastovým poliuretánovým jadrom a hliníkovým povrchom, ktorý je vo farbe, ktorá dokonca sa volá že Sky Park Bronze. Že to je farba, ktorá bola de facto urobená na mieru pre nás podľa toho, ako sme vzorkovali rôzne farby s architektmi. A ten odtieň finálny, ktorý bol namiešaný, je unikátny čisto pre Skypark, takže nenájdete na svete budovu, ktorá by mala identický odtieň farby. Takže to je tiež zaujímavá vec. Skypark je vybavený napríklad zhodom odpadu centrálnym, ktorý má samočistiacu alebo samodezinfekčnú nejakú funkciu a umožňuje triediť komunálny odpad, papier, plast. Flaše nie, takže poprosím obyvateľom, aby tam nehádzali do toho flaše, aby ho neupchávali. Ani žiadny stavebný odpad, ani polystyrén. Ani mačky, ani iné domáce zvieratá. Nie, nič to tam nepatrí. Takže to je tiež zaujímavý systém. A potom to, čo je unikátne, je, že vlastne nad celou podzemnou garážou sa nachádza plnohodnotný park, ktorý naozaj má vzrastlé stromy, že hrúbka substrátu je niekoľko metrov, čo je niečo, čo je naozaj pomerne náročné na návrh a realizáciu. No a poďme teraz k tej najdôležitejšej otázke. Koľko Penta zarobila na tomto projekte? To ti z hlavy neviem povedať. Ale zarobili sme veľa? No určite. A aká je návratnosť takéhoto projektu? No určite sme nezarobili toľko, koľko by sa patrilo za tých 11 rokov. Veľa ľudí si možno myslí, že koľko developeri zarábajú, ako majú veľkú maržu na tých projektoch, ako sa nabalia. A v praxi pri tých rezidenčných projektoch sa marža pohybuje niekde medzi 15 a 20%, 25 možno. No a teraz konkrétne čísla pre Skypark si nepamätám, ani som konkrétne asi nehovoril, ale určite to nie je teraz nejaká bombastická marža. Hej, že projekt bol predávaný svojho času za veľmi rozumné ceny. Ceny v súčasnosti rastú, tá štvrtá väža sa predáva za drahšie, ale samozrejme umerne tomu nám rastú aj stavebné náklady a tak ďalej. Pri projekte, pri každom projekte najväčšia vstupná cena je pozemok, ktorý kupujete. Skypark bol, tuším, najdrahší kúpený pozemok, aký sa kedy Bratislava kúpil svojho času, bolo to kúpené vo verejnej dražbe. Tender, kde sme sa prihlásili a vyhrali sme najvyššou cenou. Tá cena bola vtedy naozaj rekordná, možno dneska už sú aj niekde vyššie ceny v centre Bratislavy. A vieš aj povedať, za koľko sme kúpili ten pozemok? To si fakt nepamätám. Niekde to bude, poďme, to je verejná informácia, takže sa to dá dohľadať, ale verejná dražba, čiže asi áno. Hej. Takže bol to drahý pozemok. No a toto je náklad, ktorý si zoberte, že kúpite pozemok, investujete toho milióny, desiatky miliónov eur a potom 10 rokov len na tom sedíte de facto. Že vy prichádzate o peniaze, ktoré keby ste investovali do nejakého iného biznisu, tak by vám automaticky generovali ďalšie peniaze. A tu máte 10 rokov len a len náklady. Máte vlastne umorené náklady, ktoré v tom projekte sú, tá kúpa pozemku. Prípadne, ak máte ešte zafinancovaný v banke ten pozemok, tak vám úroky nabiehajú. No a samozrejme všetky projekčné práce, interné náklady, to sú náklady v miliónoch, niekedy aj cez 10 miliónov eur pri veľkom projekte, ktoré jednoducho vám plynú bez toho, aby ste začali zarábať. No a reálne zisk si pripíšete až na konci dňa, keď splatíte bankový úver a
tak. Takže tá marža určite nie je teraz nejaká rozprávková. Myslíš si, že Penta sa ešte niekedy pustí do podobne robustného projektu, keď už máme takéto skúsenosti? Ja si myslím, že áno. Otázka znie, že či Bratislave je ešte v centrálnych lokalitách priestor pre tak rozsiahlý projekt. Tam asi je, ale tých lokalit už nie je až tak veľa. A skôr si myslím, že máme napríklad lokalitu Bory, kde rozvíjame ju dlhodobo a ďalších 20 rokov budeme rozvíjať. Ale podľa mňa už sa nenájde veľa developerov, ktorí by robili tak veľký projekt v tak časovo krátkom horizonte. Že určite sú tu pozemky, kde je možné postaviť veľké zámery, ale v takom časovo stiesnenom harmonograme si nemyslím, že sa v najbližšej dobe bude nejaký podobný projekt stavať. Ľudia sa veľmi často pýtajú, že či sa vôbec Zahadit, respektíve štúdio Zahadit podiela pri tvorbe toho konceptu aj počas výstavby a tak ďalej, či na to dozerajú. Veľmi tomu neveria, tak ako to je naozaj. No, je to tak, že tá najväčšia úloha architektov, v tomto prípade konkrétne toho štúdia Zahadit, bola vlastne uzavretie tej hmoty. Hej? Že kým sa uzavrela hmota budovy, tak vtedy to boli naozaj desiatky hodín strávené, stovky hodín strávené s nimi na stretnutiach, ktoré kolegovia absolvovali, a tisícky ich človekov hodín, kým sa uzavrelo to, ako projekt bude vyzerať zvonku. Samozrejme, potom to gro projekčnej práce, to nerobí štúdio Zahadit, to robia lokálni architekti, ktorí poznajú normy a ktorí projektujú tú budovu tak, aby slovenské úrady na ňu mohli dať pečiatku a slovenskí dodávateľia by ju vedeli postaviť. Takže to je akoby oddelenie architektúra a projekcia. No a potom samozrejme to štúdio Zahadit zaujímalo hlavne všetky detaily, všetky povrchové úpravy, takže s nimi sa intenzívne riešili hlavne napríklad recepcie, spoločné priestory, riešil sa s nimi landscape, vzorkovania, všetky také tie veci, ktoré vplývajú na to, ako človek ten projekt vníma, tak tie boli pomerne intenzívne riešené práve architektmi zo štúdia Zahadit. Takže určite to nie je tak, že niekto na začiatku projektu robil nejakú škicu a potom ho 10 rokov nevidel. To najväčšie penzum práce bolo presne na začiatku projektu, by som povedal, do toho územného rozhodnutia, a potom paradoxne počas tej výstavby, kedy tí architekti naozaj vzorkovali strašne veľa vecí, zúčastňovali sa tých stretnutí, dokreslovali nejaké detaily a jednoducho participovali na tom, ako ten projekt bude na konci dňa vyzerať. Myslíš si, že aj pre architektov zo Zahadit bol Skypark výzvou? Keďže oni veľmi v Európe akože projekty nemajú, ak nie na tom, tak samozrejme, že je tam Viedeň, máme nejaký aj my projekt do budúcna v Prahe, Londýn, ale tak oni primárne sa zameriavajú na iné krajiny, hlavne na azijské. Či to bola podľa teba pre nich výzva? No, určite to pre nich bola výzva, dokonca keď sme sa bavili o tomto projekte konkrétne, tak v podstate je to prvý nejaký cenovo dostupný, hoci nám sa to môže zdať, že čo je na tomto cenovo dostupné, hej. Prvý cenovo dostupný projekt nejaké bývanie od Zahadit, od toho ateliéru Zahadit, pretože naozaj, ako si povedali, ich realizácie sú väčšinou v krajinách, kde budget de facto neexistuje, hej, že je to Blízky východ, je to Ďaleký východ, to krajiny, kde sa dbá na prestíž, kde sa rieši skôr teda, aby to bol monument, než aby to bolo nejaké dostupné bývanie alebo kancelárie. Takže z tohto uhla pohľadu to bol aj pre nich prelomový projekt, že doteraz podobnú referenciu podľa mňa nemajú. Že ich portfólio naozaj skôr také tie, by som povedal, že pamätníky, ktoré oni robia. Alebo že veľmi, veľmi drahé a luxusné byty, napríklad v New Yorku. Presne tak. Že keď si to porovnáme presne napríklad s projektom v New Yorku, tak je to z hľadiska ceny, je to diametrálne odlišný svet. A myslím si, že týmto projektom sme ukázali, že sa dá naozaj robiť aj svetová architektúra za normálne ceny. Hej. Ešte keď hovoríme, vlastne máme Skypark Tower, ktorý navrhuje Zahadit, ale máme aktuálne už je vlastne postavený, už tam máme aj nájomcov, to je Skypark Offices, ktorý však nenavrhla Zaha, ale navrhli to Witzke & Borstemann, to sú odidenci od Zahy. Zaha, oni navrhovali vlastne tento projekt, respektíve nejaké základné kontúry, alebo sa Witzke & Borstemann iba nadpojili na to, čo už architekti zo Zahy
navrhli? Ja by som nepovedal, že nadpojili, lebo tá budova má pomerne, tak by som povedal, takú nenapadám slovenský ekvivalent český, takú že svébytnou architektúru. Osobitú? Áno, takú, že má vlastný rukopis, pretože osobitú. Má vlastný rukopis, no. Tak by som to povedal. To sú, ako si povedala, architekti, ktorí pôvodne boli súčasťou, myslím, že hamburskej pobočky za Hadid Architects, ale oni tam potom z nejakých dôvodov ukončili a osamostatnili sa títo páni, založili si vlastný ateliér a oni vlastne pracovali na začiatku, keď sme navrhovali Skypark Tower, tú výškovú office budovu. A sme ich teda oslovili, keďže to územie poznali projekt. Samozrejme, majú, by som povedal, že takisto organický rukopis, ale boli schopní sa od toho povedzme pomerne silno diferencovať, že nepôsobí to ako teraz nejaký fake, hej, že jednoducho je to architektúra, ktorá tam patrí a zároveň je, ale na prvý pohľad trochu odlišná, hej, že podľa mňa je to taký pekný mix, že sa to dopĺňa a nesnaží sa to tváriť ako to isté. Takže tak. A sme nejaká špička v kancelárskom segmente s touto budovou Skypark Office? Z akého pohľadu? Z technologického napríklad. Z technologického pohľadu, čo sa týka toho smart riadenia budovy, tak určite áno, tam si myslím, že sme dokonca jedni z najväčších lídrov v regióne. Tak to píšeme, tak by si to mal povedať. Áno. Áno, sme. Je teraz ako... Opäť, tie kancelárske budovy, čo sa týka takého toho hrubého technického vybavenia, tak oni sa zase až tak rýchlo nemenia, hej. Ale takéto, myslím, že softverovo technologické vybavenie, tak to sa mení naozaj milovými krokmi, hej. Že tam za posledných 10 rokov na chladenie sa používajú stále rovnaké technológie, za 20 rokov na chladenie sa používajú stále rovnaké technológie, ale to riadenie budovy a tie smart technológie sa posunuli naozaj skokovo ďalej. Že máme mobilnú aplikáciu, ktorou si vieš ju používať na vstup do budovy, na rezerváciu nejakej miestnosti, vieš s ňou pozvať do budovy nejakého návštevníka, ktorý tým pádom nemusí sa na recepcii registrovať, ale iba ide. Tá aplikácia využíva NFC technológiu v mobilnom telefóne, vieš s ňou privolať výťah, vieš s ňou nahlásiť nejaký problém v budove, vieš sa s ňou spojiť s kolegami. Máme smart systém managementu parkingu, že z tohto uhla pohľadu je tam veľmi veľa naozaj takých tých technických vychytávok v tej budove, ale z môjho uhla pohľadu je, toto sú všetko veci, ktoré o 15 rokov budú úplne nepodstatné. Budú novšie technológie, smartfóny budú také, ako si dneska neviem predstaviť, bude nie 5G, ale 8G, vymýšľam si. A toto všetko bude obsoletné. To, čo je podstatné pri tej budove, je, že tá budova je tak navrhnutá a tak zrealizovaná, že o 15-20 rokov to bude rovnako kvalitná architektúra ako v deň jedna, kedy bola skolaudovaná. A to je pre mňa o mnoho dôležitejšie ako tie bells and whistles, ktoré sú okolo toho. Mm-hmm. Takže ako Digital Park? Áno, ako Digital Park je to pekný prípad, že je to budova, ktorá bola navrhnutá alebo bola postavená v roku 2009, tuším, bola kolaudovaná, navrhnutá logicky 2-3 roky predtým a doteraz je to vizuálne jedna z najmodernejších architektonicky, je to jedna z najmodernejších, najkrajších office budov v Bratislave, podľa mňa. Dobre, Jura, tak my dve pracujeme v podstate, dá sa povedať, na takých back-office pozíciách a síce sme súčasťou týchto projektov, ale nie možno, že úplne do takej miery ako naši ostatní kolegovia. Teba by niečo zaujímalo z tohto pohľadu, že ako sa my pozeráme na projekt a ako my pracujeme na projekte a tak ďalej? No. Poď nám dať nejakú otázku teraz ty. Mňa by zaujímalo, že pre vás je to, a hlavne možno pre teba Lenka, to je nová téma, lebo reality sú, teraz nechcem byť sexistický, ale väčšinou taký chlapský biznis, že okolo tej stavby sa motá väčšinou skôr chlapi. Mi zaujímalo, že čo bolo pre teba také najťažšie pri zorientovaní sa v tomto segmente, keď si začala sa venovať jednoducho tomu, že robíš na PR oddelení, kde musíš odpovedať na otázky ohľadom reality. Ešte ja som hlavne veľmi rýchlo pochopila, že aby som vedela kvalitne zodpovedať novinárom na otázky, tak nestačí to mať len nejako, že naučené podľa nejakých materiálov, ale
Musíš naozaj, možno nie úplne do detailu, ale do veľkej miery poznať procesy toho, ako ten projekt rastie a že čo všetko vlastne na tom projekte že, treba robiť. Už si naučila, hej, že už vieš si napríklad čítať výkresy, betonovať doma, elektriku si ťaháš. Áno, áno, vieš, aj fúrik viem tlačiť a tak, takže tak. Ale každopádne, ja som vlastne dovtedy absolútne netušila, ako fungujú povoľovacie procesy, aké je to náročné z časového hľadiska, ako sa riešia budžety, potom ako sa predávajú byty a tak ďalej. Takže ja v podstate musím vedieť z každého niečo, ale nie do úplného detailu, aby som mala v podstate nejaký celkový obraz o tom projekte. Takže taký nejaký by som to zhrnula, že všeobecný prehľad o tom, čo všetko vlastne naše oddelenia robia a tak asi. Nika, ty si prečo myslíš, že teda, že Skypark, vlastne sa pýtali, že to je taký zaujímavý projekt, že prečo si myslíš ty, že z pohľadu nás ako firmy je to taký zaujímavý projekt pre ľudí? Ťažká otázka. Ale veľmi dobrá. Veľmi dobrá. Tak ja sa na to pozerám ako keby cez ten marketing, že určite aj ty Lenka za PR vieš povedať a rovnako aj ja za marketing, že je to veľmi, veľmi taká vďačná téma ten Skypark, že ľuďom sa ten projekt prirodzene páčil, lebo je to niečo unikátne, čiže veľmi ľahko sa to komunikovalo a ľudí to zaujímalo podľa mňa z toho dôvodu, že je to niečo úplne iné a je to, presne ako si hovoril, že ten Skypark je taký trošku prvoplánový projekt, ale samozrejme, že mne sa páči aj všetko, ale je to prvoplánový projekt, ktorý ťa má ohúriť, hej? Naprvo ťa má ohúriť a vždy, keď ideš okolo, stále sa máš na to pozrieť, že on je tak jednoducho koncipovaný, hej? Mm-hmm. A beriem, že tí ľudia, ako keby sa na tú architektúru, respektíve bežný človek sa nepozerá na tú architektúru, že teraz skúma detaily a pozerá, že ako je to prispôsobené okoliu a tak ďalej, čo ja si napríklad presne vážim na projekte Primite, že na to sa pozerám skôr tak, že x krát som išla okolo, ani som nevedela, že sa ten projekt stavia a že je to pre mňa o mnoho akoby unikátnejší projekt ako Skypark, ale beriem, že pre laickú verejnosť a možno aj odbornú je ten Skypark zaujímavý práve tým, ako, že je proste úplne iný ako čokoľvek, čo tu bolo kedy postavené. Je veľmi jednoduché podľa mňa postaviť projekt, ktorý ohúri, ale presne podľa mňa toto sú typy projektov, ktoré tých ľudí, ktorí sa budú ľuďom páčiť, hej, že Primite môže byť unikátnejší projekt, ja to tak vnímam, ale vidíš, aj tá, takže podľa mňa väčšine ľudí sa ten projekt nepáči, hej, a kritizujú ho, akože že veľmi ho kritizujú. Proste tak. Skypark má ten wow efekt. Tak ďakujem pekne teda. Aj my ďakujeme. Ďakujeme. A prídeš ešte, hej? No, dobre. Dáme Skypark 2. Už je prosím Skypark, už je pre Skypark. Ďakujem.